Ahojte, na Pizzaseo blogu nájdete môj nový článok o analytike na Facebooku. Je určený hlavne pre začiatočníkov a nájdete v ňom informácie o základných metrikách, ktoré by ste mali sledovať, o tom, aké dáta si viete vytiahnuť z reklamného účtu a tiež to, ako sledovať návštevnosť Facebooku cez Google Analytics. Som Kika Hubinská a v Pizzaseo pracujem ako social media špecialista.